Vítam vás na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Mám tu dnes pre vás nové video a je to niečo z Playmobilu zo série City Life. Je to prenosný kufrík s potravinovým obchodom, určený pre deti od 5 do 10 rokov. Sériové číslo je 5631. Sada obsahuje 29 kúskov, dielikov teda. Aha, je tu nákupný košík, kasa, potom výklad s rôznymi koláčikmi a pochúťkami a tak ďalej. A dve figurky, teda predavačka a nakupujúca. Poďme to rozbaliť a pozrieme sa, čo presne tam je. Na vrchu je kartón, to môžeme odobrať a ostane nám len takýto ružový kufrik, ktorý sa celkom ľahko otvára. A v kufríku sú rôzne dieliky, návod, nálepky a prospekt. A tieto jednotlivé dieliky, ktoré tu sú, si popozeráme. Je to malá sada, nie je to nejaký obrovský komplex, takže to takto spolu môžeme aj poskladať. Toto bude výkladná skrine na koláčiky. Toto je skrinka na pokladňu, kde teda stojí predavačka. Ďalej je v sade takáto nejaká informačná tabuľa. Môžeme si na ňu ponalepovať tiež nálepky, ktoré sú tu priložené. Ďalej tu máme pokladňu, nesmie chýbať, tu nalepím nálepky. 12 eur a 30 centov. Tu ešte tú istú nálepku pre zákazníčku, aby videla, koľko platí. No a pri nakupovaní nesmie chýbať ani taška. Teraz si ju oblepíme nálepkami. Vyzerá veľmi dobre. Ako plážová taška. A takto si ju dá zákazníčka do ruky. Potom tu máme rôzne vrecúška, na ktoré lepíme takéto nálepky, to je balenie keksov. A do výkladu pridáme takúto krásnu tortu. Dá sa pekne na tácku. A je tu ďalej niekoľko čokoládových donatov, 3 kúsky. Tie môžeme dať na takúto tácku. A vyložíme ich hneď do nášho výkladu. Potom je tu ešte malý koláč, ktorý takto nalepíme, aby bol hotový. Nejaká tortička. A tieto veci môžeme tiež dať do našej výkladnej skrine. Toto budú asi nejaké maliny alebo čučoriedky. Opatrne som to zavrela a tu postavíme našu predavačku z obchodíku. Tu dostane zákazníčka aj nápoj. A sem vrátime keksíky. Takže toto bol prenosný kufrík Playmobil obchod. Rozobrali sme ho, poskladali.
A takto jednoducho sa dá znovu zbaliť. Takto ako to je, to zložíme a kufrik zaklapneme. Je to naozaj veľmi jednoduché, hotovo. Ak sa vám video páčilo, pridajte palček hore alebo napíšte komentár. Pozrite si aj naše ďalšie videá a prihláste sa na odber. Ahojte!